sledujete online, na Orave prebieha multižánrový festival Slanický ostrov divadla a som veľmi rád, že môžem privítať v rozhovore fanúšikov divadla, Oravy, možno aj ostrovov, ja sa dozviem, ale nie je to ako úplne podstatné pre ten náš rozhovor. Manželia Feldekovci, Olga, Ľubomír, vitajte, dobrý deň. Ďakujeme pekne. Dobrý. Teším sa, že ste prijali pozvanie. Teda aj tých ostrovov ste fanúšikovia? Hlavne teda toho Slanického. Ten je fantastický a jedinečný. Témou tohto festivalu je on, a teda už v akomkoľvek význame. A určite sa aj vás rád opýtam na to, kto je ten on pre vás. A začnem, ak dovolíte, Ľubomírom, lebo u vás uvidíme, ale že či budete odpovedať tak, ako človek. Nech sa páči. Kto je pre vás ten on, ten zásadný vo vašom živote? No je to veľmi jednoduché. Moja žena je Olga Feldeková a ja som on. Rýchla, jasná odpoveď. A u vás je taká istá odpoveď? Tak moja je tiež jednoznačná. On je pre mňa tento pán, už s ním teda žijem dlho a stálo to za to. Krásna odpoveď. Predsa len ešte našli by ste možno toho druhého v poradne, že ktorý bol taký on dôležitý? Ja si myslím, že už nič lepšie nepoviem. Ostaňme pri tom, lebo tak som dopadol, že keď idem po ulici, som ten on. A keď nás nejakí ľudia stretnú, hovoria, tá čo ide s tým bradatým, to je Olga Feldeková. Takže je veľmi dobré byť on pri Olge Feldekovej. Je nejaký on vo vašom živote aj taký mystický, taký ten duchovný? No nechcem vkladať odpovede do vašich úst, preto sa to pýtam tak všeobecne. Je aj také niečo neuchopiteľné, čo by sa dalo nazvať on? No tak, keď je to neuchopiteľné, tak to ťažko uchopíme. Pre mňa by to bol potom Sokrates, ktorý hovorí, viem, že nič neviem. Ja som na tom podobne. Tak môj muž je agnostik, ale ja som veriaca. Takže pre mňa je ten on, ktorý je tam na nebi a dáva na nás pozor. Je tam teda aj tento typ toho jeho, ťažko sa to skloňuje, tento motív a teda tento symbol tohto festivalu, ktorý prebieha na Orave, tak to je ďalšia téma, zase nie je náhoda, že aj vy sa teda podieľate na programe tohto festivalu. Aký je váš vzťah k Orave, a teda viem, že zásadný, lebo dala vás nejakým spôsobom dohromady. Tak ako je to s tou Oravou, čo pre vás znamená? No, stretli sme sa na Orave, takže to znamená pre mňa všetko. Tak ja som sa síce narodila v Martine, ale pretože tam bola pôrodnica najbližšia, ale vyrastla som na Orave. Striedavo teda som bola v Bratislave, kde môj otec tu celý život prežil. Ale Orava, každé detstvo je krásne. Bez ohľadu na to asi, kde to je, ak to nie je v takých strašlivých krajinách. Ale Orava bola vždy nádherná. Nebola v mojom detstve televízia. Bol síce rozhlas, ale to nám nahrádzalo to, že každý rok tam horelo. Tak to bol veľký zážitok. Sme sa nevedeli dočkať, kedy od sviečky sa zapáli vianočný stromček niekomu. A každý rok tam boli povodne, čo ešte nebola vtedy priehrada. Tak to bola úplná nádhera, že nás Ujo viezol z nižného konca až ku kostolu na člnku. Čiže od rána bolo postarané. Tak bolo postarané. To bola radosť pre deti, žiaľ pre dospelých, ale nahradilo nám to tú televíziu. Nižná, teda Tesla v Nižnej, to teda nesúvisí s tými automobilmi teraz, s tými Teslami, toto súvisí s elektronikou aj s prvým televízorom vyrobeným na našom území. A Tesla v Nižnej je to miesto, ktoré vás spojilo. Čo ste tam robili, Ľubomír, vtedy Tesle? Ja som tam robil redaktora závodného časopisu. A bola to, až dodatočne som si uvedomil, že som tam vlastne prišiel v takej chvíli, keď to bolo prelomové, lebo ešte rok pred môjim príchodom tam boli lanárske závody. Takže som sa ocitol úplne na začiatku tej televíznej výroby a samozrejme aj teda pri tej prvej veľkej kríze. Práve v tom roku 1960 sa tam začal vyrábať
prvý slovenský televízor Oravan, ktorého prototypy fungovali, lebo vo vývoji to vedeli tak nastaviť, že to fungovalo, ale nemalo to tú správnu toleranciu, aby to fungovalo od do. Takže keď sa to začalo vyrábať, tak nefungoval ani jeden. A z tých pásov sa chrlili teda televízory a ani jeden nefungoval. Vyzeralo to ako v rozprávke Hrnček Vár. Moja žena vtedy pracovala na jednom z tých pásov. Boli tam tie pásy označené písmenami, tam bolo 8 pásov. Takže ten posledný mal A, B, C, D, E, F, G, H, to bolo háčko. Niekedy hovorievam, že som si ju obľúbil aj preto, lebo pracovala na H. Takže neviem, či je toto relácia pre deti. Ak áno, deti pochopia, čo som povedal. Rozumiem, 8 pás, je to úplne jasné. Takže, no a ona zakladala, ale to, nejdem ti to brať z úst, ty to možno sama povieš lepšie, tie obrazovky do tých televízorov, takže za jednu smenu si tónu zdvihla. Jednu tónu zdvihla. No, tak. A teraz je taká doba, že sa mnohí tak nostalgicky vracajú, však pochopiteľne za mladosťou, veď to je krásny čas života a trošku možno tak akoby zabúdajú na to, že čo bolo okolo v tej dobe, ale predsa len teda boli to dobré roky pre vás, aké to bolo? Tak to bol, ja som bola jeden rok robotnička v Nižnej, po maturite som musela absolvovať zblíženie s robotníckou triedou a potom ma prijali na vysokú školu. A ten rok to bolo veľké poučenie aj pre mňa. Ja som tam videla toľko trápenia a bolesti tých žien, ktoré z tých dedín, Liesku, Čimhovej a ešte Vitanovej prichádzali, museli stávať, čo ja viem, o 5 ráno, aby sa o 6 dostali, vtedy začínala smena, často dobité od svojich opitých manželov. Trápenie to bolo, keď som sa dívala na nich, že čo taká žena na Orave musela vydržať aj poučenie, aby sa to, hádam, neopakovalo. A potom som o tom napísala aj knižku Dievča a šťastie, kde trošku sa dotýkam tejto témy. Tá Orava je vašou témou, určite je to pochopiteľné. Dnes sa na ňu ako pozeráte? Vraciete sa ešte na Oravu? Aká je dnes Orava? Ja mám na Orave brata. To je po mojom mužovi a deťoch jeden môj najmilší a najmilovanejší človek. Takže keby som mohla, keby som bola mladšia, tak by som tam chodievala častejšie. Ale Orava, myslím, že svoje kúzlo nestratila. To je vždy taký kraj, kde sa dejú veci, ktoré sa nedejú nikde inde. To je magický kraj a magické veci sa tam dejú. Tam sa viac verí poverám ako hoci kde inde. A to ešte z detstva si ja pamätám, že keď neboli ešte Instagramy a počítače, tak ľudia verili a naozaj verili. Raz moja mama bola veľká plavkyňa a chodila na Oravskú priehradu sa kúpať od mája do Dušičiek. Aj sama tam bývala. Ale chodili sme s ňou a raz si pamätám, taký čln stál asi 5 metrov od brehu a mama chcela, aby sme sa počlnkovali a oslovila chlapíka, možno to bol plavčík, alebo neviem kto, že či by nám nepomohol ten čln dať na hladinu. A on vtedy povedal, ale čo by som sa s tým ja mocoval, veď keď príde príliv, tak nám odniesie ten čln a bude na vode. A mama bola učiteľka a hovorila, ale kde je tu, nie more, tak na Oravskej prírade nepríde príliv. A on povedal, pani, ste moc múdra, aj v Lavori býva príliv, keď je tam voda. Takže sa verilo a verí sa tomu dodne. Nádherné príbehy teda z Oravy. A vidíte, dnes aj v dobe tých Instagramov tiež dokážu ľudia veriť všelijakým takýmto vymysleným a trošku za vlasy pritiahnutým. Ale keď skočím vám do reči, keď sa začalo hovoriť o tom ostrove, ten ostrov Slanický,
ktorému sa hovorí aj ostrov pokladov dnes, sa mu tak hovorí preto, že v roku asi 1963 to bolo, alebo možno 4, neviem teraz presne, ale úplne prvý článok o tom ostrove, keď sa ešte len pripravovala na ňom tá expozícia tej sakrálnej plastiky, tak ten prvý článok napísala tu prítomná žurnalistka a volal sa ten článok Ostrov pokladov. Na obzore Ostrov pokladov, vidíte, tiež bol na obzore príliv, vás tam musel priliať. A neviem, dodnes sa na ten článok spomína, pri nejakej príležitosti teraz ho publikoval, alebo spomienku nám publikoval aj kubínskej noviny. No a naozaj treba povedať, že sme boli pri tom, keď ten ostrov pokladov začal vznikať. Pôvodne tam bol v pláne ostrov, teda ten múv v tom Bernolákovom, kde sa Bernolák, teda, kde bol pokrstený na svätom Slaniskom kostole, mala byť stála výstava oravských úderníkov. Čo samozrejme nie je nič zlé, keď povieme, že boli oravskí úderníci, ktorí postavili Oravskú priehradu, ale bolo to v rozpore predsa len s tradíciami kresťanskými, prečo by to malo byť v kostole. No a vtedy sa tej myšlienky zbavili tak tí oravskí funkcionári, že ich presvedčil Cibor Belan, maliar, ktorý tam pôsobil, žil so svojou manželkou Máriou Medveckou. Ona hlavne malovala, ale on si uvedomoval, že tam miznú hodnoty a začal zbierať ľudovú sklomalbu, začal chrániť tie stĺpy, čo sú v teréne niekde voľne a sa dajú z nich ukradnúť sakrálne plastiky a ich mizli. A pochopil, že to treba zachraňovať a presvedčil dokonca aj tých funkcionárov dolnokubinských, že bude lepšie, keď v tom kostole bude múzeum sakrálnej plastiky. A oni sa dali presvedčiť. Neboli zase takí zaťatí, ako si dnes myslíme, že všetci funkcionári museli byť. Dali sa presvedčiť. A vďaka Ctiborovi Belanovi najmä, ale aj vďaka jeho manželke Márii Medveckej tam dnes to múzeum je. A to nie je všetko. On potom zistil, že chátra v Kubíne Kúria Zemianská, či je presvedčil, že tam by mohlo byť Oravská galéria. Aj to sa, o tom sa podarilo tých funkcionárov presvedčiť. A on sa to teda renovovalo, vznikla tam tá Oravská galéria, on bol jej prvým riaditeľom a dodnes tam je tá nádherná Oravská galéria. Mimoriadne teda dôležitý človek a ľudia pre región. Ďakujem aj za tento historický hľad do minulosti. A teda keď som začínal tým, že či ste fanúšikovia ostrovov, tak teda rozhodne áno, tak to určite. Na Slanickom ostrove prebieha festival divadla, ale nielen divadla a knihy, no tak tie sú s vami zásadne spojené. Poďme aj k ním. Otázka taká priebežne možno dostávate. Čo máte rozčítané? A teda máte plný nočný stolík knih? Ako to u vás vyzerá? Čo čítaš? Ja čítam niekoľko knih naraz. A ja to tak mám. Áno, teraz mám rozčítaného Umberta Eka Pražský cintorín, ale medzi tým som si čítala spomienky Darinky Laščiakovej, to zase, aby som sa vrátila na Oravu, kde spomína na moju starú mamu, u ktorej bývala a ktorá ju naučila spievať staré pesničky. Aj taká jedna veľmi pekná spomienka na starú mamu, že rodina Darinky Laščiakovej v Oraviciach mali chatu a moju starú mamu na tú chatu zobrali. A keď išli na tú chatu, tak pred chatou na takej lúke hrali chlapci futbal. A stará mama tam posedela, pagáčiky zjedla, čaj vypila a keď už ju po hodine dvoch odvážali zase z tej chaty, videla, že tí chlapci stále hrajú ten futbal. A stará mama povedala, že joj, ako dlho len hrajú ten futbal, čo sa mohli, koľko modliť je pomodliť, keby menej hrali a viacej sa modlili. Pragmaticky. Áno. Vy, Ľubomír, ako to máte? S aktuálne rozčítanými knihami? Môžem povedať.
Zhodou okolností som na Oravu išiel 18. januára 1960. Kúpil som si v Žiline na stanici noviny a dočítal som sa, že deň predtým zahynul pri autonehode Albert Camus, laureát Nobelovej ceny, francúzsky spisovateľ. A ja mám, ako keby to chcelo byť v tejto chvíli spojené s Oravou, ja ho dnes čítam znova, pretože v tom cudzincovi sa jedná pasáž, kde ten nasmrť odsúdený hlavný hrdina, Mersault, sa dočíta na nejakom zdrape novín, že kdesi v Československu, on hovorí, sa stala taká zvláštna udalosť, že z vojny sa vrátil syn, ale chcel rodičov prekvapiť, nepovedali im, bol dlho preč, takže ho nespoznali, nepovedali im, že je to on, nechal si to až na ráno, ale oni ho cez noc zabili a okradli. To je slávna slovenská ľudová balada. A o to je slávnejšia, že ju francúzsky spisovateľ, on ju síce považuje za správu z novín, ale v skutočnosti čítal slovenskú ľudovú baladu. A možno z Oravy. A keď sa hovoríme o tých knihách a o tom, že čo akurát prijímate, tak čo dávate von? Píšete niečo teraz v Lúniach? Tak určite stále niečo robím, pretože sú také povolania, kde nejaká pandémia nemôže toho človeka zastaviť v práci. Naopak, veď poznáme z histórie, že Boccaccio Decameron vznikol vďaka moru a Puškinova Boldinská oseň tiež sa konala vďaka tomu, že Puškin nemohol 3 mesiace opustiť Boldino. Áno, ja som už dva roky doba, takže nejde vám ani vymenovať všetko, čo som urobil, lebo nemôže to byť také dlhé. Dobre, ale odpoveď teda dobrá, potešujúca. Aj vy ste taká kreatívna ľudia. Ja som sa na istý čas odkreatívnila, lebo začala som písať knihu s pracovným názvom V hodinu smrti bude možno pekne. Napísala som asi 50 strán a potom, keď som sa k tomu chcela vrátiť, tak beznádejne zmizlo. Neviem to vôbec nájsť, čukám na všelijaké možné klávesy, aby sa objavilo to, čo som už napísala. A pravdepodobne je to nenávratne preč, tak som si povedala, kašlem na to a budem pozerať televíziu. A v televízii pozerám hlavne vraždy a letecké katastrofy. Toto už som zachytil, že ste niekde spomínali a v tomto ja sa nachádzam tiež, ja tie letecká katastrofy. Ja už by som možno vedela opraviť lietadlo, lebo už viem, že čo sa všetko môže prihodiť a na čo treba dávať pozor. Je to veľmi praktické, takéto technické. A jedna taká katastrofa bola, čo som videla, že bol odklipnutý kus plechu, na ktorom si lietadle a dostal sa tam vzduch a potom sa to viac a viac trhalo, až vznikla teda táto katastrofa. A stalo sa, my sme chodili so sedmičkou, tá naša partia, Eňa Vacelová, Milan Lasica, ja, tak sme išli z Londýna a ja som si všimla odklipnuté plech. Tak som povedala Eni, vieš čo, pozri sa, však to nám hrozí. A Eňa tiež pozerá letecké katastrofy. Vedela, že čo hrozí, tak ona hovorila, choď to tam oznámiť, že nech si to všimnú. Ja som hovorila, prečo ja, tak choď to ty oznámiť. A nakoniec sme sa dohodli, že to riskneme. Jediné, že sa to nesmie dozvedieť Lasica, lebo ten by potom do toho lietadla nenastúpil. No ale šťastne sme, ako vidíte, došli. Keď spomíname a vrátime sa k tým knihám, o inak vedel by som sa zarozprávať pri týchto katastrofách, nehodách, dokážu, robia nás knihy lepšími a dokážu zmeniť život? Tak podľa toho, aké knihy... Ako ktoré? To niektoré knihy nás môžu tak vytočiť a do takej zúrivosti dostať. Často sa stane, že začnete si čítať knihu, lebo ste zistili, že dostala cenu a po pár stranách zistíte, že čo to koho viedlo, alebo čo to sú za ľudia, ktorí to posudzujú.
A potom sú knihy, ku ktorým sa vraciate celý život. Ja mám také knihy, niekoľko ich, ktoré som už dvakrát prečítala, ale keď potrebujem si zlepšiť náladu alebo byť inšpirovaná, tak sa k ním vraciam. Jeden taký je americký spisovateľ Caldwell, ktorý bol rovesníkom Hemingwaya. A len stále rozmýšľam, že prečo ten Caldwell nedostal Nobelovú cenu. Akurát Hemingway, ktorý teda tiež nie je slabý spisovateľ, to by som bol smiešný, keby som to tvrdila, ale Caldwell bol asi tiež tak dobrý. Nemusíme ísť s týmito otázkami tak ďaleko. Ja zase rozmýšľam, prečo moja žena ešte nedostala nikdy nejakú cenu, hoci je výborná spisovateľka. Pravdepodobne preto, že píše pod menom Feldeková. Mala si dať dávno pseudonym, ale ešte nie je neskoro, ešte si mladá. Ale keď už sme pri knihách, máme ešte jedného oravského spisovateľa, veľmi dobrého priateľa, je to zároveň náš lekár, autor výbornej knihy Ryby na suchu, ale aj zakladateľ divadla u Rolanda, autor hier Ostrovy a ďalších pekných hier. V roku 1971 vzniklo divadlo u Rolanda, ktoré tu nás zaviedlo tradíciu absurdnej hry. Málo sa o tom písalo, teraz sa píše už viac. Oni vlastne objavili Filipa, z divadla u Rolanda pokračuje vlastne potom Filipova cesta k profesionálnemu divadlu. No a tento Peter Belan inak je tiež hrdinom, povedzme, niektorých anekdot, pretože on hovorieva, že nehnevaj sa, ale ja som s tvojou ženou spal skôr ako ty. A je to pravda, pretože ich Mária Medvecká a matka mojej ženy sa priatelili a keď niekedy mali so sebou deti a buď boli tam alebo tam a deti bolo treba uložiť, tak ich uložili do jednej postele. Tak ja som s ňou nespal prvý, ale Peter Belan, koľko ste mali vtedy rokov? Tak oni mali 6 a ja som mala 8. Ale myslíš svojho brata? Oni, lebo Peter je môj rovesník s môjim bratom a najlepší kamarát, ale vtedy teda mama nám roztiahla gauč a mňa dala do prostriedku z jednej strany brata, z druhej strany Petra Belana, lebo aby sa nebili. Ale oni sa aj tak bili, ale schytala som ja, pretože som bola v prostriedku. Keď spomíname toho Petra Belana, teraz mi zišla na úm jedna, povedzme tomu, príhoda, ktorú mi nedávno rozprával o svojom otcovi. Keď mala nejaká ruská delegácia prísť raz na Slovensko, tak sa bol vraj pozrieť nejaký funkcionár, ako vyzerá ten hotel Bôrik, či je to vhodné, aby tam tá ruská delegácia sa dívala na obrazy, ktoré sú tam na stenách a s hrôzou si uvedomil, že sú tam tie krásne, tie drevá Albína Brunovského, na ktorých sú rozlišné aj erotické scény, tak si povedal, toto nebude dobré pre ruskú delegáciu a dal to zvesiť. A museli to teda premiestniť, hoci to bolo zaplatené pri výstavbe toho hotela, museli to teda premiestniť do Matice Slovenskej, tam to ale nemali kde uložiť, tak tam to bolo v pivnici. Možno aj ohrozené, keby tú pivnicu vytopilo. A stalo sa jedného dňa, že tam prišiel už vtedy riaditeľ už existujúcej Oravskej galérie, Ctibor Belan. A predseda Matice Slovenskej, Vladimír Mináč, mu hovorí, máme toto tu a nech sa to tu nezničí, zober si to tam do tej svojej galérie. A Peter Belan mi hovorí, že aký bol môj otec rozumný, on povedal, ja si to nemôžem len tak zobrať, ja to musím kúpiť. Musíme spísať zmluvu a aj ju spísali a Oravská galéria kúpila celú kolekciu tých nádherných pomalovaných driev. Kúpila za 1 korunu. Za 1 korunu si to ten Belan odviezol do Oravskej galérie. Prešli roky alebo 10 ročia a Slovenská národná galéria si vraj uvedomila, že by bolo dobre, keby to mala ona, tak sa dostavila do Oravskej galérie, že vy to tu máte, vám to nepatrí,
my si to vezmeme a riaditeľka už Bela nežil, Cibor, ale riaditeľka Oravskej galérie povedala, moment, ale to sme my nedostali, to sme si my kúpili. A vďaka tej zmluve, že to kúpili za jednu korunu, tak tá kolekcia tých nádherných Brunovského drevomál je dodnes stále v Oravskej galérii v Dolnom Kubíne, takže sa to hodí ako informácia pre vaše ostrovné kultúrne dianie. Hovoríte nám množstvo krásnych príbehov, ale aj ten váš príbeh je už zmapovaný a onedlho bude mať premiéru dokument, ktorý mapuje váš život. Aký je to pre vás zážitok, to, že vznikol dokument o vás? A ste s tým spokojní? Samozrejme, že som spokojný, urobil to mladý. Pre mňa je mladý, možno už má 30 rokov. Urobil to Janičík sa volá, s pôvodom teda z Dubnice. Divadlo, to je hlavnou témou, skáčem po tých témach, ale rád by som s vami prebral čo najviac. Divadlo ako hlavná téma tohto festivalu, to je opäť vám blízka hodnota, vám blízke médium, obaja teda ste divadelníci. Tu, ak dovolíte, začnem Olgou. Vy ste prednedávno vlastne premiérovali divadelnú hru, alebo teda hru, ktorá vyšla z vášho pera. Čo to je? Kde si to môžeme pozrieť? Viete, čo to bol? Taký výkrik do tmy. Áno, ale dobrý výkrik. Z mojej rozprávky Olinkyných 100 bábik. Takže ja sa k tomu ani veľmi nehlásim, pretože byť dramatický spisovateľ, to je mužská robota. Áno. Keď to robia ženy, tak musia mať ešte aj nejaké mužské gény, lebo tam to je, musí byť vypočítané, vyrátané, logické, musí to mať stavbu. Môj muž je geniálny v tomto, že to on vie urobiť. Ja sa ani nepchám do tejto... Tak ja to preruším, je to výborná hra, oplatí sa vidieť v DPOH, ale teda posuneme sa ďalej. Hovorí Olga pravdu, je to taká mužská doména. V čom je to čaro napísať dobrú divadelnú drámu? Tak ona trošku podceňuje seba ako prozaičku, pretože jednak má výborný dialog, to má málo ktorý spisovateľ. A vtedy, keď sa dívate na tie plachty popísané, tak viete, že vás to bude nudiť, ale keď sa to hmíri úvodzovkami, tak viete, že ten spisovateľ má dobrý dialog. A spisovateľ, ktorý má dobrý dialog, ten je ako stvorený aj pre javisko, či je to chlap alebo žena. No a čo sa mňa týka, ja si myslím, že každá poriadna hra je rozprávka, či je to Antigona, alebo Hamlet, alebo aj 100 bábik, pretože tá rozprávka je spúšťací mechanizmus dobrej divadelnej hry. Keby sa Hamletov otec, jeho duch nebol zjavil na Elsinorských hradbách, tak kde by bola hra? Nebola by nikde. Takže aj ja rád píšem rozprávkové hry a v Národnom divadle sa hrá rozprávková hra, ako sa Lomidrevo stal kráľom. To je aj zároveň aj politická hra, keď toto niekde poviem, sa ma pýtajú, že prečo je politická. No hovorím, preto je politická, lebo Lomidrevo si poradil s troma drakmi, s trojhlavým, šesťhlavým, dvanásťhlavým, ako nič. Ale nerátal s tým, že ho od chrbta napadnú a zradia jeho priatelia Lalivrch a Miesi železo. Keď som to raz hovoril do rozhlasu, tak sa ma váš kolega rozhlasový, teda moderátor, pýtal, na ktorú stranu sa to vzťahuje dnes, a zhodli sme sa na tom, že na všetky. Takže pozývam na Lomidreva, deti aj dospelých, ale už sa pripravuje ďalšia rozprávková hra, bude sa volať Neboj sa 12 mesiačíkov, to bol taký nápad režiséra Ondreja Spišáka, že čo keby si napísal dve hry dohromady, no tak som sa o to pokúsil, myslím, že sa to podarilo. A už je to, nie že zazmluvnené, ale už to má presné termíny. Myslím, že v apríli sa to začína študovať a v júni bude premiéra. Takže potrebujem sa toho dožiť, aj ty. Takže určite ešte požijeme. A potrebujem stráviť tú clivotu, ktorá sa zmocňuje spisovateľa, keď mu uvádzajú novú hru.
lebo vtedy sa tak s tou premiérou zároveň sa vznáša na tú predchádzajúcou rolu taký prízrak derniéry. Oni síce hovoria, že budú aj ďalej hrať lomy dreva, ale bodaj by to bola pravda. Určite by sme dopriali teda aj tejto hre, aby ešte teda vydržala v repertoári. A tých vašich prienikov s divadlom je vo vašom živote mnoho. Keby ste boli najviac taký, že spojení s divadlom? V ktorom období? Ja som s tým spojený najviac teraz. Áno? Jednak sa dajú tie divadelné hry stále písať, aj keď je pandémia. A jednak sa darí aj divadlám urobiť tie hry vynikajúce na javisku, lebo bez hercova, bez režiséra, bez scenografa, samozrejme, to by nemohla vzniknúť divadelná hra. Tak ja som tak trošku odkázaný, ako v tých baladách ľudových, že moja duša žije niekde inde než ja. Ja som tu teraz, tu sedím, ale moja duša žije v divadle. No a verím, že sa jej tam bude ešte chvíľu dariť. Určite. Keď spomíname to divadlo, tak nedá mi neopýtať sa, a zároveň teda to sedí aj do tej témy on, lebo pri ňom naozaj to vieme s veľkými písmenami napísať, Milan Lasica. Aké sú tie slova smerom k nemu a k tomu jeho zárezu do tej slovenskej kultúry a teda tej divadelnej kultúry, keď teda sme tú tému načali takýmto spôsobom? Tak on nie len, že bol majiteľ divadla L plus S, teda posledné roky, ale bol aj autor, bol aj herec, bol aj spevák, bol všetko. Tak je ťažko vytrhnúť niečo z toho, z tej jeho činnosti. Bol to jednoducho úžasný a geniálny pán. Bol to on. Bol to, jednoznačne. Bol to on. Dvakrát počiarknutý. Vraciame sa teda oblúkom k tým zásadným ľuďom. Ja vám prajem, aby ste veľa dôležitých ľudí mali okolo seba stále v živote. Aby ste nám robili veľa radosti aj vďaka tej kultúre, ktorá ja mám pocit, že robí naše životy lepšími a že nás robí lepšími. Ako budúcnosť má kultúra v tejto krajine? Pozrite, keď hovoríme o Milanovi Lasicovi. Milan Lasica je typický Slovák, pretože je taký je dobrý vo svojich textoch, že je uväznený v slovenčine. Sú to, a tým mám na mysli samozrejme aj Júla. Sú to často, aj keď sú to nádherné, absurdné dialógy, ale často sú tak zviazané s našou rečou, že sú nepreložiteľné do inej reči. Keď sa bavia, povedzme, o slove človák, no tak prekladajte to. Ešte do češtiny to preložíte. To znamená, aj keď vycestoval ten Milan do zahraničia, tak dostal sa do cudziny s filmami. To je aj môj prípad, že s filmom sa mi podarilo prekročiť hranice. Ale inak, aj keď vycestovali, pre koho hrali v Kanade alebo v Austrálii? Zase len pre Slovákov. Takže budúcnosť slovenskej kultúry, slovenskej literatúry hlavne, vo všetkej skromnosti, aj píche treba povedať, je v jazyku slovenskom, čiže na Slovensku. Buďme skromní, to je naša pícha. Silné, pekné slova. Verím, že vám bolo, lebo mne určite dobre vo vašej spoločnosti. Olga a Ľubomír Toldekovci na Slanickom festivale divadla. Ďakujem, vážim si vašu prítomnosť. My ďakujeme, bolo to milé. Bolo s vami príjemne. A pozdravujeme Slanický festival.